Neviem. Takže pocitovo to je pre koho ako. Pre niekoho je proste ten base jumping niečo strašne adrenalinové, niečo strašne nebezpečné, ak čo si nevie predstaviť, respektíve, aby to skákal, alebo by sa bál, teoreticky. A skydiving vyzerá byť tak akože bezpečnejší, pohode, máš viac času, vo väčšej výške otváraš, takže to je rôzne pre rôznych ľudí, aby som povedal. Máš, otočíš, naspäť. zaklapneš a si připravený, jo? Na moje pohľad, mama tá si už zvykla za tých, ja neviem, 15 rokov, čo robím nejaké takéto extrémne športy, tak už si musel zvyknúť, aj keď nie je tomu nejak rada, furt sa bojí, no ale čo má robiť. No mňa k tomu otec dotiahol a otec je tiež extrémista, takže ona veľmi nemohla protestovať, bohužiaľ. Už si manžela takého zobrala, tak už by asi čakala, že aj deti nejak takto pôjdu. No najprv, keď človek príde, tak má z toho radosť a je nedočkavý a má trpezlivosť krátku, kedy tam už bude a kedy už bude môcť skákať. Potom hore samozrejme, keď človek ide, tak sa teší na ten zoskok. Zároveň si dobre pomáka pri tých kopcoch, ktoré sa treba zdolávať. A na záver, keď sa už má ísť skákať, tak je to také vzrušenie, napätie, rešpekt. A v poslednom rade by som povedal, už keď skočí človek, tak uvoľnenie a vychutnáva si celý ten led a príjemný pocit po doskoku, je to eufória, by som povedal. Ready? 3, 2, 1, go! Keď furt skáčem, tak väčšinou som v oblakoch, ale je to dvojzmyselné, aby som povedal. V niektorých situáciách treba byť na zemi nohami a v niektorých väčšinou som v oblakoch. Aj tak hovorím, najviac sa mi páči v oblakoch.